Jo, čaute, ja som Marcel. Vítajte pri ďalšom diele našej Big Farm. Počkajte, mi tu niečo vyskakuje na skryť, tak. Dobre. Informácia o vás ide do prdele. Takže, máme tu prasatka ošupané. Ako vidíte, som level 8 a mám toľko peňazí, lebo som nahrával včera, potom prvý diel, ten druhý som chcel rýchlo začať. Pardon, ten druhý som chcel začať aj po ňom, ale nie, že mi to nešlo, ale proste nenatáčal som, neviem prečo. A máme tu pár questikov. To je nič. Tu nič, to nechceme. Takže, zoberieme hnojivo, zasadíme, kompost. Tak, a pribudol nám tu level 9, jo. Z levelu 10 si môžeme zväčšovať bránky a také šračky. Sliepka ako vajíčko. Vylepší kurník na úroveň 2. Úroveň 2. Dobre. Tak máme čo? Tak netrpezlivý. Takže, to nechceme, takto. Tu máme, už sa mi niečo robilo. Tak, sa nám robí. A ozaj, kapustu som chcel, že? Tu myška skáče, ak môžete vidieť. Poľná kukurica, tu je kapustňáky. Produkujeme kapustňáky. Stromeky som mal včera, stromky. Predať jablka. Koľko? 325 jablk predať. 14 000, ty kokos. Kokos, mám 31 cešec. Odmena? Jo. Ďalší. Jo. Takže čakáme, kým sa, ale rýchlime to. Tak. No, dobre. Jo, 10 level, ty brďo, tak rýchlo sme tak 2 levely. Tak zoberieme tu veci. Čo chceš, robotníkov vole, tak. Tam produkujeme, čo to je, krmiť. Tak. No tak, nová úloha. Vieš spraviť lepšie. Hahaha. Lepšie podnazva. Fuck you, debil. Za koľko to bude? 7 minút, pohoda, klídek. Jaj. No ty tulo. Nával všetko. Ja si tu nám stačilo nerobiť zatiaľ. Počkajte chvíľočku, že? Tak tu sa nám kapustňaky produkovať. Komposter. No ale tak si počkáme. Takže nová úloha. Aká zase? Rozšír svoju farmu, zatvor. Takže dáme si to takto. A dáme preč ten level. Kroviny teda, tak, dáme preč. Tak. A sorry za to, že len to. A kde je tá čitka, čo vypadla minula dať ťapa? Čiže takto, ale je málo hodín, 7.
XP. Skryjem to trochu dozadu. Dozadu! Žiadna súťaž. 2 minúty. Tam tu tie kapusty robia. 4 oddobné predmety. Balík sena nechcem. Zeleninový záhon. To môže byť dobré. A rozhodol som sa, že toto keď sa dá preč, tak som sa rozhodol, že takéto polia a takéto, alebo tie sady a také sračky budú tu na tejto takej. Tak. Čurák starý. Ej! Neviem koľko nahrávam, sorry, musím sa pozrieť. A zase som to ukázal, oh my god, screech. Koľko nahrávam? 6 minút, ok, tak by sme aj končiť. Ja to padol balíček, ale neviem čo bol za blbosť. Tak počkaj, tak, a tu je. Oho. Chcem to, ty vole. To bol on štedrý k nám. Ale toto si takto dáme, že move, tu poď, tu. Tak. Ty poď, move, také sady a také sračky. Ej! Že si tú hlavu na rampe rozjebem. Ale nie, to bolo v danom drevo. To je čo, záhon. Kompostera, si dáme ide. Ale, sakra, prdele. To predstavuje, počkaj, tento domek posunieme do prdele. Po tu, tak. Toto dáme tu. Čakaj, či zavriem niečo tak. Tak, dom bude tu. Dáme. Chceš, že som ticho, sa sústredím. A není pesnička, pretože kde ten tutaj, lebo mi to tá pesnička otruje. Ako spova. Kto nevie, čo to je, nech to nájde na internete. Kurňa. Tohoto chcem. More. Presunúť. Tu. A ešte raz by som chcel poďakovať Dannyho channel, že mi dal odber. A máme už len nejakú minútku. Dobre. Učím sa s vami. Na budúce si niečo postavíme. A píšte mi do komentárov, ako by som mal farmu pomenovať. A povedzte, čo by som mal tu na také robiť. Alebo ja by som natočil niečo iné, ale mi povedzte, čo mám natočiť, z čoho, tak. Mohol by som aj nejaký z Facebook, tam kde stávate také čurákoviny, viete. Máme 10:09, 8. Takže ďakujem, že ste to pozreli, môžete dať like, koment, prosím dávajte dislike, keď tak prečo. A čaute.